Jak? No Zidane. Čaute, ja som Jozef a vás tu vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to z hry Zidane. Áno, táto hra sa volá skutočne Zidane. Jak som sa k tejto hre dostal, vlastne poslal mi ju jeden divák, ktorý chcel, aby som túto hru natočil. Tak dobre, tak teda, že ju natočím. O čo vlastne v tejto hre ide? Ste Dávid, ktorý vlastne musí jazdiť na Zidani. A kafuka a môžeme ísť na to. To ty vieš? No, ja viem. Tak, Motorku. tak motorku, Zidane. Tak, teraz... Zidane. Tak, Suchorský. dobre, Suchorský. No, dobre, Suchorský. Tak. Neviem, toto bude len... Zidane. To si robíš sám. Dobre, že toto bude len gameplay. Je to len jeden diel, pokiaľ budete chcieť, tak ja natočím aj ďalší, lebo je to vážne prdel hra. 600 korun. No, 600 korun. No... Suchorský. Zidane. Jak? No Zidane. Disco. Toto je vážne zaujímavá hra. Úplne super vec. A teraz sa pokúsime dať už čo najväčšie skóre. To ty vieš? Áno, ja viem, že dám najvyššie skóre. Motorku. Zidane. Suchorský. Suchorský. Zidane. Jej. No, mne zase nedali ze školy výpoveď, ale To ty vieš? musíme to nejak dobre toto. No, áno, Zidane. Suchorský. Jak? Zidane. My sa vlastne nemôžeme dotknúť týchto stvorcov, čo sú tu. Zidane. Jak? Babka? 9. Motorku. Už sme dali 10 skóre. Suchorský. 11, 12, dobre sme, dobrí sme. A kapra. Jak? 13. Zidane. Motorku. Tak teraz sa nám extrémne darí. Zidane. Suchorský. 600 korun. Jo, dali sme 600 korún a teda dali sme 20 a pokúsime sa dať ešte lepšie skore predsa len. Aj keď vy ma asi nebudete dobre počuť, ale aspoň túto hru si teda vypočujete. Ja neviem už. Ale David, ty musíš vedieť. Suchorský. 200. No, 200. Dobre, čiže dokopy sme dali 200. oni mu dali ze školy výpoveď. No, Zidane. Jak? Zidane. Suchorský. Jak? No. Suchorský. Suchorský. 9. Kapra. Suchorský. Suchorský. Jak? 100. No, dobre, dali sme teraz 13. Ešte vám chcem povedať, že hra bude v popise videa, čiže si môžete zahrať tiež. No, dáme posledné okolo 8. Jak? Suchorský. Jak? Motorku. Jak? Zidane. Motorku. Suchorský. Suchorský. No dobre, dali sme 13, čiže to by bolo asi na dneska všetko. Pokiaľ sa video páčilo, nezabudnite aj like, odoberať môj kanál a komentovať. Tým sa vám lúčim a čaute.